EduBase je komplexný výukový systém, ktorom si učiteľ pripraví najrôznejšie učebné materiály. Poskytuje množstvo nástrojov pre podporu výučby s počítačmi, tabletmi, interaktívnymi tabuľami, ale taktiež výučbu v triede bez počítačového vybavenia. EduBase je softvérový nástroj, ktorý prináša do výučby úžasné nové možnosti, ako využiť technológie na vyučovaní a ako s nimi na hodine pracovať. Vďaka EduBase si môžete vytvoriť digitálny obsah, učebné materiály alebo použiť existujúci materiál a prezentovať ho ako na interaktívnej tabuli, tak aj v počítačoch žiakov alebo na akomkoľvek zariadení, ktoré si žiak prinesie. EduBase je množstvo nástrojov, ktoré umožňujú využívať technológie vo výučbe unikátnym a didakticky inovatívnym spôsobom. Vďaka využitiu na zariadeniach rôznych značiek a operačných systémoch EduBase zjednocuje hardvérové vybavenie v škole. Učiteľ už nemusí riešiť, aký materiál môže využiť na akom zariadení. Program EduBase je nainštalovaný na servery školy, kde sú taktiež uložené všetky dáta. Žiaci k materiálom pristupujú cez webové rozhranie, kde sa prihlásia svojim menom a heslom. Ku svojim učebným materiálom sa tak môžu dostať aj z domova cez internet. Takže máme v slovenčine 6 pádov. Kedysi sa učilo 7 pádov. Štvrtý bol akuzatív a potom bol piatý a to sa volalo, že vokatív. Pri výučbe nového učiva EduBase využijeme prezentačný systém. Na interaktívnej tabuli zobrazíme výukový materiál a na učiteľskom tablete zobrazíme panel, v ktorom sa vyučujúcemu ukážu doplnkové informácie. Žiakom na ich tablety vyučujúci pošle rovnaký materiál, ktorý presne kopíruje to, čo preberáme na tabuli. Žiaci nemajú možnosť preskakovať na ďalšie kapitoly, túto možnosť ovláda na všetkých zariadeniach učiteľ. Ste porozumeli pádom? Budem vám dávať slova a vy na tie slova budete odpovedať len áno alebo nie. Počas vyučovania môže vyučujúci žiakom položiť otázku a na ich zariadeniach zobraziť formulár, do ktorého napíšu svoje odpovede. Tie sa mu priebežne zobrazujú na jeho tablete a má okamžitú spätnú väzbu, čo mu napríklad žiaci ešte nerozumejú, alebo aký majú názor na preberanú tému. Slovo je v základnom tvare, keď je v genitíve jednotného čísla. Je to pravda? Preberané učivo je možné precvičiť na riešení úloh pomocou testu. Na žiackých zariadeniach sa zobrazí rovnaký test. Každý žiak má ale zamiešané poradie otázok, odpovedí alebo náhodne vybrané iné otázky z jednej databázy. Po dokončení testu EduBase odpovede automaticky vyhodnotí a výsledky uloží na server. Na svojom tablete si učiteľ môže prehliadnuť výsledky jednotlivých žiakov a pozrieť sa, kde urobili chybu. Vyučovanie sa môže prepojiť rôznymi aktivitami, ktoré zo žiackých tabletov robia prirodzenú didaktickú pomôcku. Napríklad aktivita čísla. Na každý žiacky tablet učiteľ odošle náhodné číslo a deti sa podľa nich musia zoradiť od najväčšieho po najmenšie. Hru môžeme rôzne kombinovať. Stačí znovu rozoslať náhodné čísla a obmeňovať, hľadať dvojice čísel, napríklad s rozdielom 5, tvoriť skupiny, napríklad párne, nepárne čísla, vytvárať príklady a podobne. 16 minus 12 je 4 a minus 2 je 2. 4 plus 12 je 16. Takže ešte dvojku by sme potrebovali. 2 plus 2, takže môžeme dvakrát. No, takže to je dobré. 12 plus 16. 4 plus 12 je 16. Preberané učivo si môžu žiaci kedykoľvek znovu zopakovať. Do systému EduBase sa prihlásia na počítači z domu alebo napríklad zo svojho smartfónu počas cesty do školy. Výukový systém EduBase si našiel za krátku dobu v školskej praxi opodstatnené miesto. Ja aj moji kolegovia, ktorí mali s ním možnosť pracovať, dospeli k názoru, že je pripravený naplniť vízie efektívneho zavádzania výučby pomocou tabletov do vyučovania. Intuitívne prostredie a jeho flexibilita voči interaktívnym systémom ho posúvajú na popredné miesta.